بني الإسلام على خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة. Tento film vám bude rozprávať príbeh dvoch učiteľov, ktorí sa v rámci projektu Twin School v prievode koordinátora projektu Andreja Návojského zúčastnili historicky prvej cesty slovenských pedagógov do Afganistanu. Zároveň by vám chcel priblížiť miestnu kultúru, neopakovateľnú krásu prírody, prastarú históriu a pohostinnosť obyčajných afgánskych ľudí. Cieľom našej cesty bolo navštíviť partnerské afgánske školy, prezentovať netradičné spôsoby výuky a spoznávať pracovné podmienky svojich afgánskych kolegov. Najviac sme mali možnosť poznať úplne odlišnú kultúru. Vydajte sa teda s nami na cestu touto vzdialenou krajinou. Afganistan je hornatá krajina ležiaca v Ázii. Skoro celé územie krajiny pokrýva pohorie Hindukuš, ktoré dosahuje výšku viac ako 7000 metrov nad morom. Na západe Afganistan hraničí s Iránom, na juhovýchode s Pakistanom, na severe s bývalými republikami Sovietskeho zväzu Turkménskom, Uzbekistanom a Tadžikistanom a na severovýchode s Čínou. Afganistan je pre nás Európanov krajinou, ktorú prezentujú médiá ako miesto neustávajúcich ozbrojených konfliktov, znepriateľných skupín militantov, krajinou vlády Talibanu, samovražebných bombových útokov a únosov cudzincov. A do krajiny s takouto mediálnou povesťou sme na jar roku 2010 odcestovali. Naše objavovanie Afganistanu začalo príletom na kábulské medzinárodné letisko. Už v príletovej hale na nás dýchala atmosféra iného kontinentu a inej kultúry. Prvé dni nášho afgánskeho putovania sme strávili práve tu v Kábule, hlavnom meste Afganistanu. Kábul leží v kotline obkolesenej pohorím Hindukuš v nadmorskej výške 1800 metrov. Ako rýchlo rastúca metropola má podľa posledných údajov skoro 3 milióny obyvateľov, pričom pred 10 rokmi bol ich počet len okolo 700 000. Nárast obyvateľstva, vojnou zničená infraštruktúra a časté cestné kontroly afgánskej polície a armády spôsobujú prehustenú dopravu, kde je najdôležitejšou a najpoužívanejšou súčasťou auta klakson. Ďalším dôsledkom rýchleho rastu obyvateľstva Kábulu je osídľovanie okolitých pahorkov prisťahovalcami z vidieka. Ich jednoduché hlinené domčeky bez vody, elektriny a kanalizácie sa posúvajú čoraz bližšie k vrcholkom. Ale hlavné mesto ponúka týmto prisťahovalcom aspoň nejakú šancu na obživu. Ničím nezvyčajným v Afganistane nie je ani detská práca. Deti na uliciach predávajú noviny, kreditné karty do mobilných telefónov, žuvačky, nákupné tašky alebo zbierajú plastový odpad, ktorý potom predávajú. 10 ročia trvajúci vojnový konflikt je badateľný aj na uliciach Kábulu. Ulice v centre mesta s priliehavým názvom ako Flower Street, Chicken Street či Butcher Street, ktoré mali uľahčiť orientáciu zákazníkom, už dnes neponúkajú tovar, ktorý majú v názve. Ale obchodný ruch na nich panuje naďalej. Väčšina kábulských ulic je však prašná a plná výmoľov. के वास्ते जन्नत का दर खुला है नमाज
Správni Európania sme neodolali a navštívili aj miestne nákupné centrum západného typu s názvom Kabul City Center, ktoré bolo v minulosti terčom bombových útokov. Širším centrom mesta preteká rieka Kabul River, podľa ktorej dostalo mesto svoj názov. V 70. rokoch minulého storočia bolo jej nábrežie miestom stretávania sa najbohatších Kábulčanov. Dnes sa tu nachádza veľký kábulský bazár, kde je možné kúpiť takmer všetko. Fascinujúce boli hlavne obchodíky s exotickými koreninami. Kábul zažil vo svojej bohatej histórii obdobia rozkvetu i úpadku. Posledné 10 ročia vojen sa bohužiaľ na jeho tvári znateľne podpísali. Pomníkom nekončiacich bojov je aj bývalý kráľovský palác Darul Aman, ležiaci na okraji Kábulu. Aj napriek jeho hrôzostrašnému výzoru však život pod jeho ruinami naďalej pulzuje. Kábulčania si už zvykli žiť svoj bežný život aj počas neustálých vojnových konfliktov. Dokumentuje to aj najprosperujúcejšie odvetvie v Kábule, svadobné domy, wedding halls. Tieto svadobné paláce pripravujú bežné svadobné hostiny aj pre 1000 svadobčanov. Samozrejmosťou je, že muži a ženy sa zabávajú v oddelených miestnostiach, verní moslimským tradíciám. Iný život sme našli v kábulskej zoo. Čo nás Európanov sem priviedlo? Zvedavosť. Chceli sme len vidieť jedinú ošípanu v Afganistane, ktorá práve tu mala byť. Tieto nečisté a zakázané zvieratá islamu totiž v Afganistane nikde nenájdete. Bohužiaľ, ani v zoo sme žiadne nenašli. Za to sme hájili česť Európy pri miestnej zábave v hode skalov. A ako vidíte, Andrej sa nenechal zahanbiť, za čo získal potlesk na otvorenej scéne. Kábulská zoo ponúka návštevníkom viac zelene, ako je v centre prašného mesta, a aj možnosť na chvíľu zabudnúť na starosti bežného dňa. Počas nášho pobytu sme navštívili aj ďalšie veľké mesto, ležiace na severe Afganistanu, Mazar-e-Sharif, ktoré leží v provincii Balch a v súčasnosti je aj jej centrom. Na rozdiel od hlavného mesta Kábulu má Mazar viac zelene, upravených ciest a kľudnejšiu atmosféru. Jeho ulice sú plné ruchu života a obchodu. Hlavnou dominantou mesta je unikátna modrá mešita Hazrat Ali, ktorá patrí medzi najposvetnejšie miesta islamu a jej stavba stála pri vzniku Mazaru. Tvrdí sa, že je v nej pochovaný sám Ali, bratranec a zať najvyššieho proroka Mohameda. Z tohto dôvodu ju ročne navštívia tisícky moslimských pútnikov. Aj nás, cudzincov, očarila svojou majestátnosťou. Potvrdila sa nám aj miestna starobilá legenda, ktorá tvrdí, že každý holub, ktorý priletí na toto posvätné miesto, sa zmení na bieleho. Provincia Balch nám však odkryla aj iné historické zaujímavosti. Navštívili sme starobilé ruiny rovnomenného mesta, ktoré bolo centrom provincie v dávnych dobách. A pozdravili nás aj miestni obyvatelia, ktorí boli veľmi priateľskí a komunikatívni.
Pozoruhodná bola aj stará mešita Hadži Piada, ležiaca nedaleko ruín mesta v tieni statných morušovníkov a platanov, ktoré nám rozprávali príbehy dávnych lások. A ako každá svätyňa, aj ona mala svojich strážcov. Súčasné mesto Balch už stratilo svoje vedúce postavenie v provincii, ktoré prevzal Mazar-e-Šarif. Históriu v ňom však cítiť na každom kroku. V centre mestečka uprostred parku leží mešita princeznej Rabadalie spolu s jej hrobkou. Práve tu nás naši skvelí vodiči pozvali v čase obedu na šálku osviežujúceho zeleného čaju, o ktorý sa s nami podelili. Prijali sme ich pozvanie a popíjali čaj podľa miestnych tradícií v tieni mešity. Okrem spoznávania afgánskej krajiny a kultúry bolo našim cieľom navštíviť partnerské školy zapojené do projektu Twin School a odovzdať im materiály od ich dvojčík na Slovensku. Na cesty do škôl sme sa pripravovali s veľkým očakávaním. V Afganistane sme sa stretli s dvomi typmi škôl. Štátnymi, ktoré boli zaradené do programu pomoci švédskeho výboru pre Afganistan, a neštátnymi, ktoré zastrešuje miestna nezisková organizácia Ashiana. Navštívili sme aj školu pre zdravotne postihnuté deti. Dochádzka v Afganistane je povinná, no nie striktne kontrolovaná. Vzdelávanie v štátnych školách je 12-ročné, rozdelené na 3 štvorročné obdobia a po jeho úplnom absolvovaní získa žiak stredoškolské vzdelanie. Jednotlivé stupne sa líšia skladbou predmetov. Zvyčajne výuka začína písaním a čítaním v miestnom jazyku, a to dari alebo paštu, základmi arabčiny, potrebnej pre čítanie Koránu a islamskými štúdiami. V ďalších stupňoch pribúdajú prírodovedné a humanistické predmety podobné našim. Na štátnych školách je povinnosť nosiť uniformu, v školách Ashiany uniformu žiaci nenosia. V zmysle moslimských zásad sú triedy zvyčajne delené na chlapčenské a dievčenské. Nie je nič mimoriadne, keď učiteľovi pri výuke v nižších ročníkoch pomáha asistent z vyššieho ročníka, prípadne čas hodiny aj sám odučí. Školy zriaďované Ashianou sú menej technicky vybavené, ale viac pomáhajú žiakom v osobnom rozvoji, napríklad kurzami maľovania alebo šitia. Poskytujú dvojročné štúdium, počas ktorého pripravia žiaka na vstup do štátnej školy. Do týchto škôl chodia najmä deti, ktoré pracujú, aby pomohli svojej rodine, deti zo slabých sociálnych pomerov alebo deti vnútorných migrantov, ktoré žiadnu školu predtým nenavštevovali. Deti sú živé a aktívne sa zapájajú do vyučovania. Štátne školy pod patronátom švédskeho výboru sú zvyčajne novovybudované alebo zrekonštruované. Škôl je však stále v Afganistane málo a tak sa bežne stáva, že v škole určenej pre 500 žiakov sa učí aj 1500. A trojsmenné vyučovanie nie je ničím mimoriadnym. Žiaci a učitelia dochádzajú do škôl peši a niektorým to trvá viac ako hodinu. Veľa škôl nemá doposiaľ zavedenú elektrinu. إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا وأنمي مالي بزكاة.
Najväčšie prekvapenie pri návšteve škôl sme zažili v Centre pre zdravotne postihnuté deti. Keď nám v triede sluchovo postihnutých detí dokázali bez prípravy nakresliť mapu Slovenska, vrátane susediacich krajín. Náš 12-denný pobyt v Afganistane obsahoval aj 2 dvojdňové workshopy pre afgánskych učiteľov. Prvý sa uskutočnil v meste Mazar-e-Sharif a druhý v Kábule. Spolu sa na nich zúčastnilo do 40 afgánskych kolegov. O priebehu workshopov by sa dal pripraviť ďalší dokument, ale čo bolo na nich najprekvapujúcejšie, to bola vtipnosť, chápavosť, hravosť a iniciatívnosť afgánskych kolegov, ktorá zotrela všetky medzikulturálne bariéry, ktorých sme sa v podvedomí obávali. Zážitkov a spomienok na Afganistan je o mnoho viac, ako je možné prezentovať týmto krátkym filmom. Čo povedať teda na záver? Každý z nás sa obáva nepoznaného. Aj my sme odchádzali do Afganistanu s pocitom neznáma, s obavou zo vzájomného nepochopenia sa, ale s túžbou obohatiť našich kolegov o nové skúsenosti. Vrátili sme sa bohatší o nové priateľstvá, nový pohľad na svet a aj na seba. Odchádzali sme učiť afgánskych kolegov a vrátili sme sa posilnení ich rozvahou a odhodlaním prekonávať pre nás neprestaviteľné prekážky. والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله لا أعبد